či už tuto priamo v kraji alebo na Slovensku. Aj ste spomínali teda viaceré možnosti, tak mohli by sme si povedať, kde vy vidíte tie hlavné body, ktoré by sa malo uberať, či už kraji alebo Slovensku. Vo všeobecnosti treba ísť naozaj cestou využívania domáceho potenciálu a nielen prírodného, teplná, solárna energia, veterná energia, geotermálna, hydropotenciál, biomasa, ale v prvom rade treba hovoriť o tom, kto môže zodpovedne využiť tieto zdroje a odpoveď nie, že dobrý gazda, dobrý vlastník. U nás máme zásadný problém s tým, že to, čo je predmetom dodávok, alebo čo tvorí pevnú súčasť dodávok energií, či už je to rozvodná sieť, alebo sú to vlastné výrobné elektrárne, už nie sú v slovenských rukách, patria do rúk iných. Čiže je potrebné znovu rozvíjať myšlienku, ktorú som ja v minulosti veľakrát diskutoval, a moje pevné presvedčenie, že infraštruktúra, ktorá nám poskytuje služby, ktoré sú predmetom dennodennej potreby, má byť v národných rukách. A v národných rukách mám na mysli teda súkromného vlastníka, vlastenca, alebo miestnu samosprávu, regionálnu správu, alebo štát. Toto je zásadná téma, ktorej sa treba venovať, pretože ide o riešenie naozaj potrieb občana tohto štátu na dlhé 10 ročia alebo storočia. A teda mali by sme opätovne sa vrátiť k myšlienke, aby sme to, čo sme vlastnili pred 10 rokmi, čo sme úspešne prevádzkovali a rozvíjali, aby sme opätovne vlastnili a prevádzkovali v prospech občanov tohto štátu. To je pre mňa základná otázka a myslím si, že naši priatelia z Rakúska tu jednoznačne prezentovali, že len a len vlastník môže zodpovedne rozvíjať a v tomto prípade vidíte, že majú ústavou krajiny Burgenland poistené 51% vlastníctvo v energetickom systéme. A potom samozrejme ako vlastníci môžu prijímať rozhodnutia, ktoré vedú k rozvíjaniu a uskutočňovaniu dlhodobých energetických stratégií, ktoré sú na prospech občanov, ktoré občanovi spoľahlivo dodajú energiu za primeranú cenu, zároveň občana zamestnajú, no a zároveň samozrejme dôchodky, ktoré vznikajú z tohto systému, je možné použiť pre rozvoj vlastnej krajiny, to znamená v tomto prípade Burgenland. Je to príklad nielen o tom, ako využívať jednotlivé technológie, ale je to príklad, ktorý hovorí o vlastenectve a vlastníctve. Ďakujem.